Ktoré znamenia sa k sebe hodia najviac? Baran a lev, iskry, vášeň a dobrodružstvo. Obe znamenia sú ohnivé, takže sa navzájom motivujú a nikdy sa spolu nenudia. Baran prinesie energiu a lev zas charizmu. Rak a ryby, tu ide o čisté emócie. Rak túži po bezpečí a ryby mu presne to vedia dať. Navyše dodajú romantiku a hlboké porozumenie. Spolu si rozumejú aj bez slov. Bík a panna, praktická, stabilná dvojka. Obaja potrebujú istotu, vernosť a pokoj. Bík prinesie pohodlie a panna zas detailnosť a poriadok. Výsledok? Dlhodobý a pevný vzťah. Váhy a vodnár. Tu vládne kreativita a sloboda. Váhy hľadajú harmóniu a vodnár prinesie originalitu. Spolu tvoria pár, ktorý je stále v pohybe, stále objavuje nové veci a nikdy nezostarne duchom. Strelec a baran. Energia, cestovanie, spontánnosť. Títo dvaja potrebujú žiť naplno, skúšať nové veci a prekonávať výzvy. Jeden druhého vždy potiahne ďalej. A teraz otázka na teba. Veríš, že znamenia ovplyvňujú vzťah? Daj mi vedieť do komentára, ktoré znamenie si ty a či sa ti náš zoznam zhoduje s realitou. Nezabúdaj, že svoj horoskop si vieš vytvoriť na alfahoroskop.sk.